Ekosexuáli takí existujú a sú to osoby, ktoré prírodu považujú za zmyselnú a planétu Zem si predstavujú ako svojho milenca. Štyridsiatnička Sonia tvrdí, že je bezhlavo zamilovaná do duba a tento strom ju naplňa erotickou energiou, prosím taký. Na obrovský dub jej padol zrak ešte v roku 2020 na ostrove Vancouver v Britskej Kolumbii, kedy pocítila zvláštne spojenie. O rok neskôr sa už u nej začali prejavovať erotické túžby. Sonia miluje pocit, keď sa cíti malá a podopretá niečím takým pevným, čo nemôže spadnúť. Budem citovať, túžila som potom návale erotickej energie, ktorý prichádza, keď stretnete nového partnera a nedá sa to vydržať. Vyhlásila Sonia a dodala, že síce so stromom fyzicky nemá styk, to je nesúloží, ale pozorovať na ňom zmenu ročných období je pre ňu erotický akt. Napríklad, keď púčia listy. Počúvajte, ja pri tejto poslednej vete som sa na smrť prelakla. Pod ma oblial, že keď púčia listy. Ja som, prisahám, predvčerom doniesla domov vetvičky z čerešne. A taká šťastná som niesla ich domov, lebo už púčia. Už tie púčiky na tom boli. To som ešte toto netušila, tak som došla domov taká vo vytržení a hovorí mužovi, pozri sa, vetvičky z čerešne už púčia, už som vyzerala trošku nenormálne a hovorím, a oni sa rozkvitnú, že aké to tu bude pekné, bude to tu rozvoniavať a muž na mňa tak z obavou pozerá a povie, no a keď vydržíme, v máji bude úroda. Ako s bláznom. Ano. Ale trošku mám z toho strach. Áno, ale ja poznám jednu ekosexuálku, určite poznáš aj ty, Milan. Tá je zamilovaná do každého stromu, a to preto, že jej pripomína manžela. Hovorí, že keď je napitý, tak sa trasie ako osika. Keď nemá alkohol, tak je zase smutný ako smutná vrba. No a ešte je hluchý aj ako poleno, takže sa cítim vlastne ako doma. A teraz sa môžu stromy milovať v tomto čase, ale za socializmu sa nemohli. Ani ty si tam dub spomínala, ani malý dúbček sa nesmel spomenúť, aj to bolo zakázané. Som ju poznal, zamestnala sa napokon v drevokombináte. No, ale to je, viete, ako vznikne taká láska k nejakému predmetu. Si predstavte, že šoférujete, tma, a odrazu dá vás niečo žmúrka. Žmúrka raz zeleným, potom oranžovým, potom červeným, ale žmúrka. Tak idete, láska, erotická túžba. Vás zoberá, koniec, buchnete do toho, áno. A potom si to chcete zobrať aj do Dubaja a vám to nepustia do lietadla. Tak si zoberiete obyčajnú misku potom. Keď hovoríš, že milovať predmet, ja tak to milujem 100 eurovky. 500-ky mám radšej. Niekedy tak páni rozprávali tak ako s nábehom na sťažnosti, že tak mal som s ňou niečo, ale v posteli bola úplne drevo. Ale keby tí ekosexuáli, tak by ho asi hovorili tak. Mal som ju v posteli, hotové drevo, poviem vám, fantázia. Takže si bral do postele aj motorovú pílu? No, ale nikto sa zase nepozerá na to z pohľadu tých stromov. Že napadlo vás niekedy, jak pohľadu sa... Pohľadu zneužitých stromov. Áno, pohľadu zneužitých. Viete si predstaviť, a podľa mňa najviac sa tie stromy trasú, sa boja týchto sexuálnych predátorov pred Vianocami. Obzvlášť ihličnany. Že napadlo vás niekedy, jak ten ihličnany stoja v tom lese, vraví, už je tu, pozri, už si nás obzerá, nechoď sem. Ja teda, že... Nešahaj na mňa, uchylák jeden, teraz ma ovoniava, fuj. A teraz...
A teraz si robia, no a mňa si nevyberaj, zober si tu vedľa. A teraz, čo sa bojíš, tak si to zoberie domov, že čo ty vieš, ono, že nie, nech šíria sa klebety. Vieš, čo s nami robia? Železné štekle nám nastoknú. Dotrblietok nás oblečú. Umelé gule ti zavesia. A rozsvietia ťa jak Las Vegas. A ono bojí, no a čo, však, ak je to láska, jaká láska? Trošku ošedivieš a tak ťa vydrbú na ulicu, že...